Milí Košičania, vážení KRPčkári, nerad strácam čas nejakými naťahovačkami, považujem to za vrcholne neproduktívne, ale dovoľte mi reagovať na niektoré tvrdenia, ktoré zazneli na poslednom mestskom zastupiteľstve z úst pána primátora a pána riaditeľa magistrátu. Tieto tvrdenia sa týkali toho, že údajne mesto Košice robí lacnejšie zimnú údržbu a kozbu ako sídlisko KVP. Chcem vám dať viacero informácií a faktov, aby ste sa mohli rozhodnúť sami a vytvorili si vlastný názor. Poďme si to teda prebrať postupne po jednom. Keby sme robili zimnú údržbu podľa vašich pravidiel, tak by nás to nestálo 4,5 milióna, ale 9. Pričom naša zmluva hovorí, že zimná údržba sa ide robiť do 30 minút a vaša zmluva do 7 hodín. Môžete si pozrieť zmluvu, ktorú má popísanú sídlisko KVP a môžete si pozrieť aj operačný plán zimnej údržby, ktorý je zverejnený a ktorý hovorí, že zimná údržba nastupuje do 45 minút od vyhlásenia. To znamená, keď náčelník štábu zimnej údržby alebo starosta vydá pokyn, do 45 minút začína zimná údržba na sídlisku KVP a postupujú v zmysle operačného plánu zimnej údržby najprv úsekmi prvej triedy, druhej triedy a tretej triedy, to znamená tie najmenej využívané úseky. Ak vy máte v rozpočte sumu 65 000 eur na zimnú údržbu, ja tu verejne prehlasujem, že mesto vám to urobí, ak nám odovzdáte túto kompetenciu, za 35. Ak zimnú údržbu dokáže pán primátor vykonať za 35 000 eur v takom rozsahu, ako ju robíme my v súčasnosti, tak to beriem. Suma, ktorú uvádza pán primátor, je orientačná, je vytrhnutá z informácií o verejnom obstarávaní, kedy my dopredu nevieme, aká bude zima, nevieme, či bude snežiť jeden deň alebo 100 dní. My preto dávame orientačný rozsah prác, aby naši dodávateľi a potenciálni zmluvní partneri vedeli naceniť ten rozsah prác. Posledné 3 zimné sezóny na zimná údržba reálne na základe faktúr a vyúčtovania stála 39 000 eur v sezóne 2020-2021, 40 000 eur v sezóne 2021-2022 a minulú sezónu v roku 2022 a 2023 nastala 43 595 eur. To znamená, v priemere na zimná údržba na sídlisku KVP stojí od 39 000 do 43 000. Nikdy to nebolo 61 000, ako tvrdí pán primátor. A vždy treba pozerať na rozsah úloh. Zároveň veľmi podstatné je, že mestská časť KVP na rozdiel mesta Košice vždy robí na zimnú údržbu transparentné verejné obstarávanie, kde sa môže prihlásiť každý a vyhrá ten, ktorý dá najlepšiu ponuku. Oslovujeme aj firmu Kosit. Za posledné roky sa však neprihlásili a nedokázali dať lacnejšiu ponuku. A zároveň neprihlásilo sa ani mesto Košice, že neviem, o čom sa tu ideme rozprávať. Ale príjmam hodenú rukavicu a naozaj prehlasujem, že keď primátor zachová taký rozsah výkonu, ako poskytujeme my našim občanom, za 35 000 eur to určite beriem. Pri rýchlom porovnaní, áno, základné služby, ako sú pluhovanie, mesto to robí o 56% lacnejšie. Posyp inertný o 23% lacnejšie. Posyp chemický 53% lacnejšie. Posyp zmiešaný 56% lacnejšie. Páni opäť účelovo vytrhujú nejaké čísla z kontextu a povedali vám A, ale nepovedia vám B. A to je napríklad to, že mesto Košice neplatí len za stroj, ale platí aj za pohotovosť vodiča. Platí dvojitú sadzbu, keď je vodič doma, ale keď je na pohotovosti k dispozícii práci. To je 14 eur na hodinu. Zároveň mesto Košice platí aj za každý kilometr, ktoré toto vozidlo prejde z centrály na výkon služby a naspäť. A zároveň mesto Košice platí aj dispečera 20 eur na hodinu. To všetko mestská časť Košice KVP neplatí. A teraz to poďme porovnať na reálnom príklade. V prípade, že by sme vykonávali zimnú údržbu jedným traktorom, ktorý nevykoná žiadny zásah v mesiaci február, tak mestská časť zaplatí 3 000 eur za pohotovosť. Ak by tento vodič vykonal zásah za 1 euro, mestská časť zaplatí 1500 eur za celý mesiac za pohotovosť. Mesto Košice v zmysle zmluvy s Kositom zaplatí 14 860 eur z DPH, ak vodič bude celý mesiac február doma a nevykoná nič. A to sú všetko poplatky len na pohotovosti vodiča, stroja a dispečingu. Čiže KVP 3 000 eur, mesto Košice 14 000 eur. Je to hospodárne? Je to lacnejšie alebo je to drahšie? A o tom sa môžeme takisto rozprávať pri kosení. Tak môžem povedať, že keby to robila správa mestskej zelene a túto službu by poskytla mestskej časti KVP, tak to spraví o 15% lacnejšie, ako to robí mestská časť. A ešte v tom je započítaná DPH, ktorú v takomto prípade musí sa platiť. Iné by to bolo, keby tie pozemky boli v správe mesta alebo v majetku mesta, vtedy ušetríme ďalších 20%. Náklady, za ktoré kosí správa mestskej zelene, je 0,057. 5 centov, 6 centov.
Ceníková cena, ktorú ponúkame mestským častiam, je 7 centov. A môžem povedať, že aj mestská časť KVP, ktorá sa odvoláva, že má na to sociálny podnik a podobne, robí tieto služby drahšie. Ak si vezmem cenník správy mestskej zelene a cenník podniku služieb KVP, tak viem vyčítať, že správa mestskej zelene ponúka kozbu od 0,05 eur za meter štvorcový bez DPH do sumy 0,09 eur bez DPH. Cenník podniku služieb KVP je 0,045 eur meter štvorcový z DPH. To znamená, ak mesto hovorí, že dokáže pokosiť za 7 centov a my kosíme za 0,045 eur z DPH, kto je lacnejší? Ale je preukázateľné, že sme urobili najviac projektov za posledných 20 rokov. Sídlisko KVP. Nemáme síce na starosť zeleň, ale sme tam vysadili takmer 500 stromov za 270 000 eur. Starozágorská. Multifunkčné ihrisko, ktoré bude aj pre verejnosť. Janigova. Zabúda sa, že aj na Drocarov park mesto prispelo. O cyklochodníkoch. Ale aj na údržbu a opravu miestnych komunikácií. Áno, aj na KVP. Tam, kde ich má správe mestská časť, mesto prispelo. Z extra peňazí, nie z peňazí mestskej časti. Nebudem hovoriť o rekonštrukcii cesta Jana Pavla, kde sme ušetrili obrovské peniaze v rámci verejného obstarávania. Ale ani o oprave cesty triedy KVP za 3,6 milióna eur. To sú naše úspechy. O čom sa tu my rozprávame? Úprimne sa teším každej jednej investícii na sídlisku KVP, lebo si myslím, že si to tí ľudia žijúci tu zaslúžia, platia dane mesto Košice a mesto Košice sa má starať. Na druhej strane ale odmietam cítiť sa byť vinný za to, že mesto investuje do svojho majetku. Mesto opravovalo svoje cesty, mesto investovalo do škôl, ktorých je zriaďovateľom. Je to teda moja vina? Zároveň veľakrát je spomínané, že do KVPčka sa investovalo najviac. Ak si zoberiem všetky investície, ktoré vymenoval pán primátor, stále je to menej ako 17 miliónov, ktoré dávame do mestskej krytej plavárne v Starom Meste. Stále je to menej ako 17 miliónov, ktoré dávame na Slaneckú cestu na jazere. Čiže o akých najväčších investíciách na sídlisku KVP sa bavíme. Zároveň chcem povedať 30 000 na Drocarov park. Dohoda znela, že tak ako prispieva mesto Košice na relaxačné centrum mestskej časti Juh, takisto bude prispievať do Drocarov parku 30 000 eur ročne. Stalo sa tak raz a odtedy pán primátor opäť porušil svoje slovo a neprispieva už v ďalších rokoch. Rovnako, ak vezmeme náhradnú výsadbu, ďakujeme, tešíme sa každému novému stromu, ale tá náhradná výsadba, ktorú uskutočnilo mesto Košice, bola náhradná výsadba za Slaneckú cestu. Ak by neuskutočnili túto náhradnú výsadbu na svojich pozemkoch, tak by nevedeli robiť Slaneckú cestu ani dostali by výrubové konanie. Či oni to museli robiť, nie že chceli. Preto nechápem, prečo to pán primátor prezentuje ako svoj úspech. Robil len to, čo musel robiť a ešte aj to, čo slúbil, opätovne nedodržal. Ak sa bavíme o cyklochodníku na triede KVP, tak ten sme naprojektovali celými v 2 etapách. Odozdali sme ho mestu Košice. Spravili sme to za menej peňazí, ako zvykne obstarávať projekty mesto Košice. Mesto Košice len bolo žiadateľom o nenávratný finančný príspevok. Na druhú etapu ho získalo a môžeme vidieť krásny chodník od Moskovskej po Kremnicku. Na prvú etapu takisto dostali finančné zdroje, ale mestu sa málilo, že financovanie bolo len 50%. A tak 450 000, ktoré dostali od štátu na realizáciu, radšej vrátili naspäť štátu. A bohužiaľ tento cyklochodník nebude hotový, čo mňa úprimne veľmi sklamalo. Úplne chápem, ako sa cítite. Aj mňa tieto naťahovačky medzi mestom a mestskými časťami unavujú. Považujem ich za veľmi neproduktívne. Ako manažer by som rád venoval svoju energiu nejakým iným veciam. Ale vo všeobecnosti známe, že pán primátor je bojovník a potrebuje neustály boj, preto ho vytvára aj aktívne. Ja chcem povedať, že budeme robiť pre vás aj naďalej, najlepšie ako vieme. Chcem sa sústrediť na svoju prácu a budem rád, ak mi v nej nebude bránené. Preto prosím, overujte si fakty, ktoré zaznievajú. Pán primátor dosť často klame, čo ma mrzí, ale myslím si, že aj toto video vám vysvetlilo a objasnilo a dalo druhú stranu mince k množstvu informácií, ktoré ste počuli. Ďakujem vám za vašu dôveru a podporu. Myslím, že to spoločne zvládneme a prekonáme všetky prekažky.